Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Profesor Jeffrey Sachs, renomovaný ekonóm a odborník na medzinárodné vzťahy, vyvolal rozruch svojim kontroverzným pohľadom na konflikt na Ukrajine. Podľa neho neexistuje taký jednoduchý obraz, ako nám ho predstavujú mainstreamové médiá a politici. Tento konflikt nie je len útokom Putina na Ukrajinu, ako nám neustále opakujú, vyhlásil videu, ktoré sa rýchlo šíri internetom. Jeho názory, ktoré označuje za alternatívne, zaujali aj miliardára Elony Muska, ktorý ich označil za zaujímavé, čo viedlo k obvineniam zo šírenia ruskej propagandy. K tejto téme sa vyjadril aj český europoslanec Ondřej Dostál. Saks vo svojom vyjadrení uviedol, že sa všetko začalo už v roku 1990, keď americký minister zahraničných vecí James Baker povedal Michailovi Gorbačovovi, že NATO sa neplánuje rozširovať ani o palec na východ, ak sovietsky zväz súhlasí so zjednotením Nemecka. Avšak už v roku 1994, keď prezident Bill Clinton podpísal plán na rozšírenie NATO až na Ukrajinu, USA tento sľub porušili. To bolo len začiatok, pripomenul Sachs, ktorý sa odvolal na ďalšie rozšírenie NATO v roku 1999, keď sa do aliancie pridali Poľsko, Maďarsko a Česko, Sachs následne upozornil, že v tom istom období USA viedli bombardovanie Belehradu, čo bolo použitie NATO na zasahovanie do európskeho konfliktu a rozdelenie krajiny. To sa Rusom rozhodne nepáčilo, povedal. Zároveň pripomenul, že Putin mal spočiatku proeurópske a proamerické tendencie, a dokonca sa pýtal, či by Rusko nemalo vstúpiť do NATO, keď ešte existoval aký taký priestor na vzájomný rešpekt medzi Východom a Západom. Po teroristických útokoch z 11. septembra 2001, keď Rusko podporilo Spojené štáty v boji proti terorizmu v Afganistane, však prišlo k ďalšiemu zvratu USA a odstúpili od dohody o balistických raketách, čo vyvolalo umiestnenie amerických rakiet vo východnej Európe. To podľa Sachsa Rusi vnímali ako priame ohrozenie ich národnej bezpečnosti, pretože tieto rakety umožňovali tzv. dekapitačný útok na Moskvu. V rokoch 2004 až 2005 označil Sachs obdobie, keď USA podporovali tzv. mekú zmenu režimu na Ukrajine, čo sa týkalo prvej farebnej revolúcie. V roku 2010 sa stal prezidentom Viktor Janukovič, ktorý sa zasadzoval za neutralitu Ukrajiny. A tak 22. februára 2014 USA aktívne podnietili zosadenie Janukoviča, povedal Sachs, pričom spomenul aj známy telefonát medzi Victoriou Nulandovou a americkým veľvyslancom, ktorý sa stal symbolom amerického zasahovania do ukrajinskej politiky. Následne Sachs pripomenul, že krajiny, ktoré sa v minulosti pridali k NATO, porušili sľub, ktorý im dal západ, medzi nimi boli Estónia, Litva, Lotyšsko, Bulharsko, Rumunsko, Slovensko a Slovinsko. Sachs sa ďalej vrátil k roku 2021, keď Putin predložil Spojeným štátom a NATO návrh dohody o bezpečnosti, ktorá mala zahrňať aj nerozširovanie NATO. Na začiatku vojny na Ukrajine, keď bol Zelenský ochotný pristúpiť na neutralitu, Spojené štáty a Veľká Británia podľa Sachsa jasne odmietli akúkoľvek dohodu. Tento prístup, ktorý im hovorí, že majú bojovať ďalej, no nebudú mať žiadnu reálnu podporu na boisku, len im kryjú chrbát, Vedie k tisícom zbytočných úmrtí, povedal Sachs, ktorý odhadol ukrajinské straty na 600 tisíc životov. A to všetko sa stalo potom, čo Boris Johnson priletel do Kieva, aby im povedal, že majú byť odvážni, dodal s ľútosťou. Profesor Sachs zároveň zdôraznil, že na rozdiel od každodenných vyhlásení, Putin rozhodne nie je druhý Hitler. To je úplne živá a falošná história, ktorá je len produktom pére americkej vlády, vyhlásil. Sax sa zároveň pýtal, čo sa stane, keď sa proti USA postaví iná jadrová veľmoc. Ale my sme to začali, uzavral.